Ahoj, ja som Milan a v dnešnom videu ťa naučím, ako zvýrazniť text, ako formátovať písmo kurzívou, ako vložiť horizontálnu čiaru, odsadenie textu z ľavej strany, ako vložiť číselný a aj neusporiadaný zoznam odrážok a v poslednom rade, ako vložiť linky a odkazy. Toto video vzniklo ako učebná pomôcka pre strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave. V minulom videu sme si vysvetlili, ako sa pridávajú nadpisy, text, odseky a v dnešnom videu v tom budeme pokračovať, ale keďže naša web stránka, ako si môžeme ukázať, nemá žiaden názov. Máme názov, že dokument našej web stránky na hornej lište a my by sme toto v prvom rade chceli zmeniť, teda aby to nejako vyzeralo, keďže prídete na nejakú web stránku, napríklad YouTube a chcete, aby tam bolo napísané YouTube a nie dokument. Ak by sme tento titulný názov chceli zmeniť, stačí kliknúť medzi tieto dva tagy title, zmeniť názov. V našom prípade je to Naučme sa HTML, Ctrl+S a môžeme vidieť, že titulný názov našej web stránky sa zmenil. Najskôr si oddelíme časť, ktorú sme robili minule, s časťou, ktorej sa budeme venovať dneska, a to horizontálnou čiarou, ktorú vložíme pomocou tagu hr. Tento text sa vkladá na nový riadok, Ctrl+S, uložíme, môžeme sa pozrieť, spravili sme horizontálnu čiaru. Čiže toto je časť, ktorej sme sa venovali v minulom videu. Pod touto horizontálnou čiarou bude všetko, čomu sa budeme venovať v dnešnom videu. Ak si chceme zvýrazniť nejakú časť vety alebo určité slovo, použijeme tag strong. Čiže pridáme si do našej web stránky obyčajný text. Celá veta bude znieť, prvé slovo tejto vety je zvýraznené. Slovo zvýrazníme tagmi strong, do neho napíšeme prvé a za tag strong píšeme ďalej znejúcu vetu, slovo tejto vety je zvýraznené. Pre zobrazenie textu kurzívou použijeme tagy EM. Celá veta bude znieť, druhé slovo našej vety je kurzívou. Druhé EM slovo, pokračujeme vo vete za tagom EM, našej vety je kurzívou. Môžeme vidieť, že slová sú dané za sebou, avšak my chceme spraviť odsek, čiže si musíme vložiť príkaz br. Môžeme vidieť, že sme spravili odsek, keďže tieto dve vety už nie sú za sebou, ale pod sebou, a druhé slovo našej vety je teda zobrazené kurzívou. Ak chceme časť vety alebo celú vetu prečiarknúť, použijeme na to tag S. Rovno si tu vložím tag br, aby som spravil odsek, keďže viem, že to budem písať pod sebou. Použijeme tag S, medzi ktorý píšeme vetu, ktorú chceme prečiarknúť. V našom prípade to bude veta, ktorá znie, táto veta je prečiarknutá. Ctrl+S, môžeme vidieť, že naozaj táto veta je prečiarknutá. Ak chceme odsadiť text z ľavej strany, napríklad sa to používa pri citátoch, tak použijeme na to tag block quote. Vložíme si v prvom rade odsek, aby sme mali vety krásne pod sebou. Napíšeme block quote, dáme si úvodzovky a píšeme, toto je citát odsadený zľava. Ctrl+S a môžeme vidieť, že nám text odsadilo z ľavej strany. Vložiť neusporiadaný zoznam odrážok, použijeme na to tag UL. Aby sme si najprv oddelili túto časť štylizovania v podstate textu od tej časti, ktorú ideme teraz robiť, tak si vložíme v prvom rade horizontálnu čiaru pomocou tagu hr, pod ktorý napíšeme si nadpis. Veľkostného asi chceme ako nadpis druhej úrovne, čiže H2. A medzi tieto dva tagy napíšeme názvy všetkých krajov na Slovensku. Ctrl+S. Môžeme sa pozrieť, že máme tu nadpis druhej úrovne. A teraz vložíme si neusporiadaný zoznam odrážok, a to pomocou tagov UL. A obsah každej odrážky jednotlivo vložíme do tagov LI. Čiže ku každému kraju si dáme tagy LI. Takže prvý je bratislavský, druhý je trnavský. Skopírujeme si to, vložíme si to párkrát. Ďalší je trenčiansky. Po ňom nasleduje nitriansky, žilinský, banskobystrický,
Prešovský a Košický. Pozrieme sa na našu web stránku. Môžeme vidieť, že v odrážkach je napísaný každý kraj samostatne. Avšak, ak chceme číslovaný zoznam odrážok, použijeme na to tag OL. Tu si spravíme ako prvé nadpis zase druhej úrovne. Napíšeme si postup našej práce. Použijeme tagy OL. Spravíme si miesto. Budeme potrebovať 4 tagy LI, medzi ktoré si napíšeme synergia, charita, vzdelávanie, trendy. Dáme CTRL-S. Môžeme vidieť, že sme vložili číslovaný zoznam. Ak chceme vložiť odkaz alebo link, použijeme na to tag A. Môžeme si ho kľudne vložiť úplne tuto nakoniec. Dáme si tag A. Medzi tieto dve úvodzovky vložíme náš požadovaný link, čiže bude to link na našu web stránku školy, ktorý si okopírujeme z internetu. Vložíme ho tam. A medzi tieto dva zobáčiky napíšeme text, ktorý k tomuto odkazu chceme napísať. Toto je web stránka našej školy. CTRL-S a môžeme sa pozrieť, že sme vložili link na web stránku našej školy, ktorý keď si rozklikneme, tak sme na web stránke našej školy. Ak chceme napríklad vložiť link, ktorý nás vráti späť na začiatok našej web stránky, použijeme na to príkaz opäť A. Ak chceme, aby nás tento link zaviedol na začiatok našej web stránky, musíme si určiť, kde je vlastne začiatok. V našom prípade chceme začiatok mať v nadpise H1. Klikneme si pred zobáčik na H1 a napíšeme ID rovná sa. Spravilo nám úvodzovky. Napíšeme tam začiatok. A medzi tieto dva zobáčiky si napíšeme vráť sa späť na začiatok web stránky. Tuto si ešte vložíme tag BR, aby sme spravili odsek. Pozrieme sa na našu web stránku a môžeme vidieť, že sú tu dve tlačítka. Ak si zväčším priblíženie na webovom prehliadači, napríklad na, dajme tomu tých 300%, a idem sem dole, kliknem vráť sa späť na začiatok web stránky, tak ma to vráti pri nadpis prvej úrovne. Toto by bolo pre dnešné video všetko. Ja dúfam, že ste si z tohto videa niečo odniesli, že ste sa možno niečo nové naučili a vidíme sa aj na budúce. Čaute.